Volám sa Roman Dragula a vieš, čo hovoria baby, keď vidia veľké pero? Nie? Ja áno. Je tu 69. diel a podľa toho, čo ste mi písali, tak by mal byť silno sexuálny. Ale keďže chcem mať zelený dolár, tak tie vtipy budú ako nedokončená mníška. Let's go! Toto je video, že vydrž chvíľu, idem doniesť vreckovky. A toto si ty na záchode, lebo si zabudol, po čo si išiel. Niekto vybielil kaplnku. Keď má žena členky vyššie ako hlavu, bude gymnastka, alebo máš večer, na ktorý nezabudneš, buď cvičí jogu, alebo si od osudu dostal darček, asi už nerozmýšľa o tom, čo bude na večeru. Toto buď skončí potleskom, alebo chiropraktikom. Vyťahni si to sklenené oko a vyžmurkaj mi ho, baby. V minulej časti som sa ťa pýtal, kedy si naposledy predstieral, alebo predstierala orgazmus a prečo? Odpovede. Dnes chcem vedieť, prečo baby o sebe tvrdia, že neprdia. Odpovede nakladaj pod toto video, najhoršie budú v ďalšej časti. Jo. A teraz opäť niečo vo vagina štýle. A smeješ, ale vždy lepšie ako toto. Toto je také jedlo, že počkajte, hneď sa vrátim. Ale veď vždy sa hovorí, že jedlo ťa musí aj vzrušovať. Ale že si mám zrovna pri ňom aj honiť, tomuto jedlu chýba už len šľahačka. Dodáme. Šéfkuchár sa cítil nostalgicky. Chýbal mu domov. Dúfam, že to je ryba. Nech to máme komplet. Už tvár ti napovedá, ako to jedlo zhodnotíš. Aké bolo jedlo? Na piču. Teraz video, v ktorom uvidíš model tornáda, ktorý náravne niečo pripomína. Teraz neviem, celé mesto je v kokote alebo v piči. Čo to dieťa inšpirovalo vytvoriť takýto chobot? Asi má mama niečo v šuflíku. Jeden vibrátor na predjedlo, 2 vibrátory hlavné jedlo a 3 vibrátory na dezert. Alebo počulo zo spálne, jak mama hovorí ockovi, znič ma jak Floridu, ty moje tornádo. Stavím sa, že ešte predtým, ako táto smršť prišla, pršal lubrikant. Po takomto najazde ostali určite všetky tehotné. Medzi tým, ako pozeráš toto video, mama hľadá túto turbínu. Že díky synok. Mami, a kde je to tornádo? Ako by som ti to... Pozri si predchádzajúce video. Otec. Roman, aké máš plány s mojou dcérou? Ja. Ten prstoklad. Asi tréning z mladosti. Vidím, že starý pán má s dierkami dlhoročné skúsenosti. Tiež ho asi niekedy sem tam takéto mačky čakali na izbe. Tiež mal asi veľa takýchto Renaultov na tanieri. Táto pišťalka musí inak vrískať. Oh yeah, daddy. Ujo má asi veľa záložiek. Old and young. Toto video je dôkazom, že možno aj tvoj detko je uchylák. Super. Ale môj detko už zomrel, Roman. Tak je to mŕtvý uchylák. Volám sa Roman Dragula a buď jo, čekuj túto zabudnutú YouTube show. Dík za každé členstvo a odber. A jo, 70. Čo skoro? Dík za každé členstvo. Keď sa láska podarí, to je úplne iné ráno. Je tu 69. diel a podľa toho, čo ste mi písali, tak chcete, aby bol... Prdele. A toto si ty... Keď má žena, bude gymnastka, alebo máš večer, na ktorý nezabudneš, vo vagina štýle. A teraz opäť niečo vo vagina štýle. Šéfkuchár sa čistil. Medzi tým, ako pozeráš toto video, tiež ho asi takéto sem tam mačky čakali. Sorry, zase som zabudol. Čau!